Tak Mikuláš nám opäť priniesol do Malých Karpát snežik. A my sme to samozrejme museli využiť. V sedle Zárub vždy fúka, či je jaro, leto alebo jeseň. Ten sneh aj s dažďom celkom nepríjemné. Žiadne stopy, sme tu dnes prví. Fúka, prestalo snežiť, zima je. Mikulášské Záruby, nádhera. Tento rok 12. krát, čiže čo mesiac to výstup na Záruby. Ivon dnes 105. krát. Na vrchole Zárub fúkalo, tu je to trošku menej, ale väčšinou fúka z bukovskej strany. Teraz a točí sa to tu, takže nedá sa jednoznačne povedať, odkiaľ fúka. Chceli sme ísť aj na Havranicu, ale ideme dole, lebo po hrebení bude hodne fúkať. Ideme dole naspäť čertovým žľabom asi.